I hajzel kérni, kurva, ennyi, csinálj! Tudj egy pomedet! Lebo uzabijem, ta debil kaťo robí, ta špina vodu nedala spraviť. Jebe mu kurvu vyjebanu, kurva, lebo zajebem plyn. Ježiš, mám. No jebe ja tvojho Boha, pozri, čo ta robí. Krista vyjebaného, jebem Boha. Mária, kurva, nedá dokopy. Pozri, surové to žrať budem. No to je hajzelka, hajzelská. Pozri sa, dali koutku pičo robiť. Daj mi cibulu, cibulu mi daj. Ty brzdoka! No toto je marha. Boha, víte, nemi cibula. Keksi a kokotiny, to, ale cibulu doma nemá, víte. Brzdoka vyjebaná, ale papriky to si jebe, rajtiny, kur, to kurma. 20. druhá, ona nemá cibulu. Toto je marha! Anže, toto nie je dobrý. Boha! Kurva, sa najbe nejak sa pozabíja všetky. Nie jedno, ja mám 54 rokov, ako ja zabijem. Ty mozog vyjebe na hlavy hneď. Roztrhnúť, alebo auto zabiť, alebo pivu mater. Jebe ja tvojho Boha vyjebaného.